Dušou ľudovej hudby Gernátovci je Bartolomej Gernát z Turzovky. Popredný slovenský výrobca ľudových hudobných nástrojov, inštrumentalista, folklorista a solista je pôvodom z východu Slovenska. Na Kysuce sa priženila spoločne so ženou Evou a synom Andrejom, vystupujú na mnohých kultúrnych podujatiach doma i v zahraničí. Pravidelne hosťuje v detskom folklórnom súbore Kelčovan a folklórnom súbore Kysučan v Ščadce. Spod jeho šikovných rúk vychádzajú viac ako štvrťstoročie fujary, gajdy, fujary, trombity, koncovky, pastierske rohy, pastierske píšťaly, handrárske píšťaly, gajdice a mnohé ďalšie hudobné nástroje, ktoré zároveň dokonale ovláda. Jeho umenie ocenili aj v rámci vrcholnej slovenskej súťaže pre výrobcov ľudových hudobných nástrojov certifikátom Instrument Excellence, udeľovaného počas folklórnych slávností pod Poľanou v Detve.